máte. Máte tu rôzne potraviny, drogistický tovar, a jaký? Drogeriový. Drogeriu, tam máte nejakú... Ešte. Toto Alečko, máte... kde si? A Poď. ty máš, som počul, že ty máš hrať futbal. Aha, Jakubovi. Ďakujem. Neviem, či ti budú dobré a možno do nich narastieš, Ale no to budeš musieť naraz. ale to máš budeš musieť do veľké. nich naraz, dobre? Tak si to odlož, že tu máš nejaké veci do školy To ešte. je hlavné. Roko si pokričená. Treba nafúkať. Nafúkame, neboj sa, schovaj ho. Nafúkame, áno? No. Pani Dianová, tu nám máte tiež strávne lístky. Tie tiež nech padnú na užitok. Len chcem povedať, že táto zbierka vlastne organizovala Iskra nádej, nezisková organizácia z Dubnice nad Váhom, ktorá vlastne spolupracuje aj s mestom. Tá nám dáva rôzne avízo o prípadoch, ktoré potrebujú pomôcť. Vyzbieralo sa na to strašne veľa dobrých ľudí. Sú tu, niektorí z nich. Ďakujem pekne. Medzi inými aj študenti z gymnázia, študenti z Dubinského technologického inštitútu z Nového Mesta nad Váhom, jeden hudobník, Egondast. Dúfam teda ešte raz v mene všetkých, že vám to padne na užitok, že chalanovi sa bude o čosi lepšie dýchať, že? No, dúfajme. No a do tých kopačiek rýchlo narastieš a do Dubnice nechodievate Do niekedy? školky chodíme. Lebo my máme To není škola. máme v Dubnici taký kút od pol 5. do 6. tak možno keď budeš väčší a babka ťa pustí na autobus, tak nás môžeš prísť pozrieť. A kde